Čau všetci, moje meno je Jisup a dneska vás vítam pri novom videu. Dneska si dáme ďalšiu challenge. Dneska si ideme zahrať challenge s Tactical Shootgunov. Čo na to hraješ, Mixo? No však to dáme, nie? To je win. Jasne, tak daj ready. I love all of you. Ideš grillovať, že? S typkou spraviš burger. Nekam letíme, šepko? A puško. Poďme Colossal Crops. A on sa hrá v Brawl Stars, že? On sa reálne hrá v Brawl Stars, že? A že prečo umierame? Dobre, obo! Zúpe, ty ma gorí! Bože môj, kámo! Aaaaaah! Boom, crack. Ale ne, to si robíš, prdel! You are dead! Nie! Fuck you! Fuck! Už tam idem, neboj. Nič nespravím. Čože? I'm feeling a bit of aim assist in my pole! Kde taktika, každý je rasko, prosím. Pampa, srať pampa. Taktika. Hej, Luke, dobre, čo už? Zase flare gun! Je nieraz nič iný, len s flare gunom normálne, to je flare gun! Vieš, ale veľmi zaujímavé. Že v normálnej hre, keď chceš napríklad, aby ti padla pampa, modrá napríklad, tak nepadne. A aj teraz, keď hľadáme taktikálku, mu padla pampa. Give me my tactical shotgun! Prosím, taktikálka! Bože môj. Hi. Let's go. Ona bola celú dobu tu taktikálka, ja som si ju nevšimol, hej? Super, poďme na to, toto je tá hra, toto je tá hra. Ja to cítim v mojich kostiach, aj keď som banan, ale cítim to v svojich kostiach. Co by to taktikálku pre Mixa, hej? No, chcel som. Teraz, česká, prosím taktikálku. Hodíme sem takto bandáž, jednu, druhú, tretiu a vrch a teraz je pán taktikálka. Saj! Hej, ja nechcem pampu! To nie je rituál, ale volanie pampy, ale taktikálka. Tipci, tipci, hej. Saj, jasný. Kde? Tam pri tom rituálnom stĺpe. Á, sud. Sud, pomôž mi. Kde si zol? Čo tu bol? Fuck! Au! Nice, pekne, Oh yeah! Let's go! Čiže je za lúb toto? Ohnivý. Ja ma ešte mrad ľavý. Ja prdka. Ty smrdíš aj bez toho. Typek! Kde? Aj. ČO?! Ty vole, hej. What's up, fuckers?! Knock, tento je knock. No umri! Zdarazujem. Let's go! Donesli mi je taktikálku. A few moments later. Čiči. Ivo. Oh no. Meanwhile. I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy. I'm back. Poďme na to. Teraz tu bude, hej. 13. Typek. Lutruperka. Ideme nenapať. Keď zastane, tak ju trafíme. Zastala. Dobre. 9 ľudí, poďme na to. Typek. Čože, kde je? Jak toto? Hen tam za tomatom, čo je to? Je v pizzerii. Áno, tak teraz je vlastne 150 IQ play. Tu je dole, Selaj. Nie, schoval sa už. Oh, fuck. Lucky, ne? Áno. A ja mám lucky. Tu, vonku je. Kde? Bože, ja som padol, hej. Neviem stávať, hej, také mám až lucky. Nice, pene, 5 ľudí. Že vieš čo? Poď vyrovať onu, to má tú holku, hej. Teraz tancovala, tancuj ďalej, nás nevšímaj. Uchyla si dvaja. Aha, daj si pizzu, Dobrý, dáte mi pizzu? Ne. Tak vás aspoň ukradnem. Oh, vedky, daj si aj ty vonku, hodne. Oh! Teraz mi napadlo geniálny spôsob, vieš čo? Ja papám metky teraz, dobre? Papám v pizzerii metky.
Poď za mnou. Ty čo robíš, hej? Chci zaskočiť? Podpálime to tu. Wow, pyromani level 100, hej? Škoda, že nemám... O, tam, tam, jeden dám takto, nie? Tam spájte až ďaleko. Traja ľudia! O, oh, pomeň na to, Mixo! Pomeň na to, tu musí byť naše, hej? A tam, tam je dole. Tvarí tacko, hej? Tak vyhodím všetky zbrane a ideme na tú taktikálku. Čo má? On má erotisponu! Holy moly, tak to tu nedopadne dobre. Podpal. Tu zapálime aspoň, nie? Áno. Dostal za 48. Nie, už bola moja! Let's go! Yes, now, holy shit! Big so! Počkaj, kde dnes si ty? Kto ju zabil? Každopádne ľudia, toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, určite sa budete dať like. Ak sa na tomto kanále nový, sa budete dať odber. Aj mne, áno. Čo? Určite video zdieľaj medzi svojich kamarátov. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ, čaute.